Takže som v Malake, v historickom UNESCO meste v Malajzii, asi do 200 km od Kuala Lumpur. No, na mapy hovoria 150 až 200, ja som včera na motorke tým mojim blúdením dal 250, aj keď to je neuveriteľné, ale dal. Ale som tu, ja sa stratiť viem, keď chcem, aj keď nechcem. No a čo v tomto krásnom meste? Niečo si o ňom povieme potom a posondujeme tie najkrajšie uličky, volajú sa Jonker Street. To mesto je fakt pekné, čisté, historické a čo sa o ňom dočítate? Malaka je jedno z najstarších, najfarebnejších miest Malajzie. Kedysi kľúčový prístav na hodvábnej ceste, dnes mesto, kde sa mieša portugalská, holandská, britská, čínska a malajská kultúra. Červené koloniálne budovy, rieka plná života, tu si ukážeme za chvíľu, po ktorej sa premávajú loďky s turistami, chrámy, mešity, street food na každom kroku. Malaka nie je o mrakodrapoch, je to o príbehoch, ľuďoch, je to o pomalom tempe mesta, kde si sadneš, dáš laxu a to je vlastne to, kvôli čomu sme až do Malaky prišli. Pozrite, takto hnusný Disneyland úplne v tomto najkrajšom, najhistorickejšom meste a každý bicykel si ide svoje. Úplne. Jak z iného sveta. A nám to nejako dám. Poďme sa teda pozrieť na to Jonker Street. Ježiš Maria, Jozef Svatý. Ale to všade sa nájde niečo, v každom centre sa nájde niečo, čo ho špatí. Tak poďme radšej preč odtiaľto. No čo? No, keď to nevadí im, tak my môžeme len ticho závidieť. Podľa mňa je tento skúter krajší. Maľované kravičky. No, Malaka je komplet čínska. Ja som myslel, že tak 99%. Nie. Nás bielých tu je 9, zbytok sú Číňania. Rieka je večer krásne osvetlená a chodia po nej loďky. Samozrejme s turistami. čínskymi. Hard Rock Cafe. No. No a toto je tá najznámejšia Jonker Street. A všetko toto sponzoruje Himalaya. Všetko toto sponzoruje Himalaya Sports. Neviem, čo robí Himalaya Sports, ale na každom rohu, na každom balóne, tu hore na všetkých, všade je napísané Himalaya Sports. To je také historické. Čisté UNESCO. A už idú tí naši. Áno! Áno, výborne. No nahnevajte a ja si kúpim takéhoto. Nádherné. Skutočne. Myslím, že toto prekonalo aj Zlatý zub.
vpredu. Odstúpime radšej. Predsa nie sme domáci. Tak tu mať obchodík na tejto promenáde. Wow, poďme pozrieť. Hello. Wow, nádherný chrám. Bože, tu tie voľné tyčinky tak voňajú. Keď ja neviem, či to je buddhistický, či aký to je chrám. Musím si v 7-Eleven nakúpiť tyčinky. A tu sa dajú aj tiež kúpiť. Za 1 ringgit. Niektoré tie obchodíky sú fakt nádherné a úplne autentické. Pozrite. Zas ide cirkusant. Pánové, držte si klobouky, holčičky, sukinky, jedeme z kopce. Už len Modern Talking tu chyba. A Sabrina Boys. Veľmi pekné. Z kokosu. Krásna lampa. Dobre. Cetky pre turistov, teda sú tu 90%. No. Ešte som tu nevidel nafúkovacie labúte. Tak, toto je krásny obchodík. Áno, toto je autentický obchodík. Možno polovicu veci z toho tiež kúpim aj na Aličku, ale má to takú svoju patinu. Hello! Také niečo. A ten big je z Wall Street. Pekné. No. Toto by sa aj v Európe hodilo, takéto mreže. No. Škoda, tieto uličky mala byť pešia zóna.
Otec kulturistiky v Malajzii. Datuk Vira Dr. Gan Bun Leong. Mr. Univerze, Mr. Ázia, Mr. Malajzia, Mr. Melaka. No to Mr. Melaka, keď bol Mr. Universe, tak myslím, že Mr. Melaka dostane titul automaticky. No, tak pekné. Až na tie auta. A už to ide zase. Pánové, držte si... Áno! Áno! Svojich 5 minút slávy. Super! Ty vole! Tí, čo bicyklujú, sa tak nadšene netvaria. Toto už dávno není skladačka. No tak ideme ďalej. To je veľmi pekné a kávu som tiež ešte dneska nemal, ale nechcem ho na stojaka. Ešte aj potraviny, čo sú tu, sú čínske. Ako 99% v tých potravinách sú čínske veci. Neviem, pokiaľ to pokračuje. Uličku som prešiel a poviem pravdu. Ako to bolo pekné na začiatku. Čínska škola sa pripravuje na príchod čínskeho nového roku. Veľmi pekné. Penang je krajší. Čo sa týka tohto historického centra, Penang je 100% Georgetown je krajší. Tam je aj indická štvrť, tam je mix ozaj kultúr. Tam sú tí Číňania, sú tam Malajci. Kým tu sú len Číňania, ako nič. Tie domy sú úžasné, architektúra tiež, ale všetko je to rovnaké. Kým v tom Georgetowne, v tom Penangu na severe, tam je to asi také trošku krajšie, si myslím. Toto je úžasné. Aha. Pozdravujete tú stazu. to je iný veget. Tak to je live. Ona má asi imunitu, ju nezjedia. Z týchto chrámov ide taká vôňa toho dymu, tých vonných tyčiniek, také no. A sezóna durianu. Aká pekná vôňa ide odtiaľ, taký smrad ide odtiaľ. Ale im to vonia. Ja som zo včerajšku, a možno je to tak, že nenasávam, že som zo včerajšku taký zničený, že dobitý, hlavu nemôžem, krk nemôžem vykrútiť. Tak opúšťame pomaly centrum Malaky, toto je to asi to a ten holandský kostol. Mrkneme ešte, čo sa tu dá pozrieť a nájdeme ešte niečo pekné, čo by som vám mohol ukázať.
alebo čo sme mohli mrknúť. Tie uličky sú fakt nádherné. No, to je nejaká historická pevnosť. Celé to mesto je plné múzeí a všelijakých galérií. Hore sú diela. To bude ako pevnosť, keby to bola. A dá sa prejsť aj takto na chodník. Dutch Layer. Aha. Dutch Layer 5. 15. Aha. Takže toto je niečo z toho, čo som pochopil. By to mala byť holandské vrstvy. A toto už je portugalská. Toto je Dutch Bastion, pevnosť holandská. A toto už je portugalská. Oni tu vždycky... Aha, ten kameň rovnaký ako na Angkor Wate. Veľmi podobný. Bože, aby ti baterky došli, ty. Takže, aha. No, už viem, na čo sa mi podobá toto mestečko. Veľmi, veľmi na Sri Lanku, na Gale. Tiež tam bojovali Portugalci s Holandianmi, s Angličanmi, so všetkými a boli tam takéto vežičky. Tieto vežičky tam boli, z ktorých bol... To nie je záchod, aby ste si nepomýlili. A z tých veží je krásny výhľad na rieku. Bronzové diela. Ježiš, to je... Tak to je kus železa. No a tak nejako vyzerá. Akože... No, dýcha história z toho mesta, ale tá komerčnosť už tú históriu pohltila. Takto sa vozia turisti loďkami po tejto rieke. Neviem, aké to je dlhé, ale je to pekné. No nie tie loďky, hej, to ako... Je ako keby to bolo v safari. No dobre, tak poďme odum dál, možno niečo uvidíme iné. Čo nás viac uchváti. Turistov tu je dosť, ale ak toto bolo, že len zlomok z toho, čo tu je cez víkend, tak cez víkend to tu musí byť veľmi nepríjemné. Ďalšia krásna atrakcia. Táto portugalská galeóna. Ale je to len replika. Ale aj tak to bol kolos. Hej. Model portugalskej galeóny. Flora de Mar. Tak to vyzerá krásne. No. Tak, ideme. No a hneď tu je nejaké ďalšie múzeum. Nejaké zbranie alebo niečo.
Tu je námorný kanón. To už majú asi proti tým Angličanom. Radar. Tam vzadu sú ďalšie diela. No ale to už nie je nič, čo by nás viac menej zaujímalo. Nejaká loď. Dosť veľká. No a tu sa dostávame skôr do tej obchodnej časti. Parkovisko pre autobusy, kde zvážajú a odvážajú tých, čo idú na Jonker Street. Takže u mne dobrý. Nie wow, ale iba raz wow. Môže byť. Aj tieto obchodíky sú krásne. Štýlové. Zoberiem motorku a pôjdem ešte pobehať po meste, možno niečo pekné uvidím a nájdem. Oni tam všetci stali za rohom a kto si im povedal, že chcem prejsť, tak teraz idú jeden za druhým, ale predtým tu nebol nikto. To nás mi robia. Dobre, takže zatiaľ takto a potom uvidíme.